Takže čaute pri tomto videu Animal Jam. Áno, takže toto je možná 5. časť, alebo 6, my nevieme. Včera sme skúšali, jak byť v klube, ale toto sa nedalo, tak no nič. Budeme raz v klube. Musíme byť. My proste chceme. A vy ste doktori. Dobre, takže ty si povedal, že im ukážeš nový dom. Dobre. Tu je. Tak. Tu máte nový dom môj. Ja tam mám trošku viac vecí, ale no. Ešte je pekná. Takže ja idem tancovať. To je zlaté. Daj si hlas, nie? No. Takže sa mi páči, jak sedí. Ja kakám. Prestaň. No ja hľadám toho už 5 razy. Počkaj, čo to bude? Počkaj. Poďme tam. Tak epic dance. Do jakého super. Je to je epické. Tu ja budem bývať. Dobre. Ale to už môže byť môj dom? Ja myslím, že nie. Ani ja. Ale je to epické, fakt. Je to fakt epické. To ma dostalo. Počkaj. Co si dala? Jaké Napu? party? A vodná party bude o 1 a 49 minút, tam si môžeš kúpiť potom šultovku a toto. Dobre, takže tu tak som tu dala. Áno, a tu si vyber. Jojo, náš kocúrik. Počkaj. Ja budem chodiť. To je epická. Počkaj, nerob s tým. Ale joj. Idem? Nie, nemáš opicu. Chcem si zrobiť. Nemôžeš. Žvolka, opicu. Nie, furt. Namiesto fúrka chceš mať opicu, nemôžeš si meniť furt. Mazať a meniť. Ale tu nič nemá, no tak to nie je epické, ne? Počkaj, kde si to dala? Toto? Nie, zemeguľu. A tu tak máš epic dance. Jojo. Jojo. Áno. Jej, náš Jojo tu býva. Počkaj, ja chodím. Jej, kto tu je? Vy ste škaveda. A ty škaveda. Fuj. Ideme si pozerať, počkaj. Ale nejde mi chodiť. No. Páni Bože, ti hovorím, že ja chodím, no tak ty nechoď s myškou. Počkaj. Na čo epické idem? Arctic Girls. Idem na čo epické. Rex Doggy. Tam sme boli. Aha. Na čo epické. Dobre, všade toto bude epické. Dobre, ja chodím. Prečo má to stačku vonku? Fuj, Pane Bože, ty vyzeráš jak prišera, nič slom. Ešte ma požiada o priateľstvo, ne? Teda teba. Wow, ty sa budeme hrať? Jej. Si bol toto... Wow, ideme hrať na klavíri? Klavíry.
Dobre, končíme. Nie ešte. Ale potom ja chcem ešte jedno video, ale v dačoho iného. To musíš tu tak v tomto videu takto rozprávať a rozmaznanie? Prosím, Farka. Ja si Áno, správ si. No. Čo je? Môžeme ako si vycvičiť dvakrát potom. Takže sa môžete na dačo tešiť. Dobre. Ale najprv si pozrieme, takže táto časť bude, iba si budeme pozerať Epic Dance. Možno by ste ich videli a ono. No tak dobre, čaute. Nie ešte, čo ti je? Ešte nie. Ufty. Uvidíme. O môj Bože. Prečo sú všetci v klube a my nie? A takto? Aha, ja som debil. Jak to rozprávaš? Dobre, nechaj to tak. Ideme do ďalšieho. Počkaj, ja budem hrať. Už konečne tam mi party neukazuj, počkaj. Tam si toto. Nie, to sa dá kúpiť, vieš? Nie, však to sa dá teraz Ale kúpiť. čo? Ale čo chcem? Daj iba tu, myšku. Aha, zase toto. Stôl. Hej. No však to sa dá kúpiť, ja to už mám kúpené. Však ja sa to kedy kúpim. Au, boli ma noha. Juj, čo sa stalo? Decko sa nám pokakalo. Nie, to, že som včera Pozri, tu tak hral. máš shop. A tu tak máš korčule, aj toto. Kúp si. Korčule fajné, modré. Bička tiež. Ja ti ich uložím, hej? Ale ja nie som človek. To nevadí. Však na tom jazdiť nebudeš. Mám dačo tu nové. Dobre, ale my sme... Fuj. Pardon. Takto sa vo videu nerobí. Viete, prečo som si nedal kameru? Lebo nechce... Ajajaj, takže na chvíľku ospravedlňte. OK, sme späť. Viete, prečo som si nedal kameru? Lebo sme v pyžamu. A áno, sme hneď ráno. Sweet. Wow. Ufte. Tu má O môj Bože, ja budem asi aj pes. Alebo panda. Dovolím jej všetko. Hello. Buď ticho. A chodí za nami čmichy za ňou. Dobre, ideme ďalej. Prosím. Keď to bude tu, Dobre, bude ideme pri na- čiare, končíme. Neboj, toto už bude len posledný den, takže, lebo môj brat je trošku taký, no vidíte. No, a ty si jaká. Prepáč. Moje sa chce vidieť, aká je. Dobre, budeme už končiť, to fakt. No poveraj. Za čo si dám ho dole? Ja sa na... No. Poveraj. Mám taký koláčik, aby som si aj ja dala teraz. Je taký hladný. Žiješ samé sladkosti?
Hej. Nebo sladkosti. No tak ale sladké zakusky. No. Ja mám jablkový so šľahačkou. To nie je jablkový kola. Je to jablkový Aha, hej. so šľahačkou. Mňam, Donauty. Mňam. To si bola ešte taký hladný? Hej. Ukáž. More. Dobre, ešte si pozrieme. Ospravedlním sa ti. Prečo ty mne a prečo ja nie tebe? Ešte sa najem potom. Dobre. Takže toto by mohlo byť pre tento diel všetko. Áno. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Čo? Nezabudnite dať like, koment aj iné veci. Zdieľanie a doporučte ho aj priateľom alebo niekde na Mexiku. Takže sa zatiaľ majte fantasticky. Takže